Mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen. Takže v sobotu máme referendum. Ide o rodinu? Zaiste. Ale to nie je zďaleka všetko. Ja vidím podstatu oveľa hlbšie. V stávke je pravda. Pozeral som naše médiá a debaty o nadchádzajúcom referende. Pri debate boli dve strany. Jedna za referendum, za podporu doteraz existujúceho pohľadu na rodiny, môžem povedať. Druhá strana proti referendu, možno povedať, za homoagendu. Obe strany presviedčali, že tak, ako to oni hovoria, tak to bude najlepšie. Jedna i druhá strana bola presvedčená, alebo aspoň sa tak tvárila, že je presvedčená, že jej spôsob riešenia je ten správny, čiže dobrý. Avšak ja sa pýtam, ako to, že existuje dobro a zlo? Ak celý vesmír je iba zmes náhodných pohybov atómov. Ak nie je Boh, aký zmysel má hovoriť o dobre alebo zle? Žiadny. Vôbec žiadny. Ak nie Boha, je nezmyslom hovoriť o dobre a zle. Ktorý ateista dokáže odôvodniť dobro a zlo? Ktorý? Žiadny. Bez Boha dobro a zlo nemá zmysel. Nože ale čo je to teda dobro a čo je zlo? Dobro je to, čo je v súlade s Božou vôľou. Zlo je to, čo sa protiví Božej vôli. Pýtam sa, čo je Božia vôľa vzhľadom na človeka? Božia vôľa vzhľadom na človeka je to, aby bol človek šťastný. Boh môže, chce a vie urobiť človeka šťastným. Pozri na kríž, aby si videl, že Boh chce, aby si bol šťastný. A to aj za cenu Božieho nešťastia. Čokoľvek robíš v rozpore s Božím plánom, je zlo, ktoré ťa nakoniec privedie k večnému nešťastiu. Teba či mňa. Toto sa už raz komu si stalo. Non serviam, nebudem slúžiť, povedal Lucifer, lebo nechcel uznať, že Boží rozum je nad jeho, teda Luciferovým rozumom. Že Boh je múdrejší ako on. Vzbúril sa a strhol za sebou zástup vzbúrených ánjelov. Voláme ich diabli. Strhol aj Adama a Evu. I dnes strhuje za sebou zástupy ľudí, aby sa vzbúrili proti Bohu. Lebo vraj tak ľudia dosiahnu svoje šťastie. V jednom zo svojich videí som hovoril, že na svete jestvuje len jedna skutočná vojna. A to je vojna proti Kristovej cirkvi. Teda proti Kristovi. Teda proti pravde. Lebo Ježiš Kristus povedal, ja som pravda. Referendum je boj o pravdu. Boj o pravdu, ktorú je možné poznať aj prirodzeným svetlom rozumu, o pravdu, ktorá je potvrdená a neomylne utvrdená aj zjavením Božím, završeným pred 2000 rokmi, ktoré cirkev dodnes verne hlása. A je to aj pravda o ľudskej sexualite.
o cieli, ktorý ňou Boh sleduje, ako aj o hriechu, ak sa cieľ sexuality poprie či zneguje. V prípade referenda je kľúčovým slovom homosexualita. Aká je Božia pravda o nej? Katolícka cirkev ju vo svojom katechizme takto vysvetľuje. Homosexualitou sa označujú styky medzi osobami mužského alebo ženského pohlavia, ktoré pociťujú výlučnú alebo prevládajúcu pohlavnú príťažlivosť voči osobám toho istého pohlavia. Tradícia, opierajúca sa o Sväté písmo, ktoré ju predstavuje ako ťažkú zvrátenosť, vždy hlásala, že skutky homosexuality sú vnútorne prevrátené. Sú v rozpore s prirodzeným zákonom, pretože uzatvárajú pohlavný akt pred darom života. Nepochádzajú zo skutočného citového a sexuálneho doplňania sa partnerov. Nikdy ich nemožno schvaľovať. To je z paragrafu 2357 katechizmu katolíckej cirkvi. A ešte si z neho zacitujme z paragrafu 2396. Spomedzi hriechov, ktoré ťažko protirečia čistote, treba spomenúť onániu, smilstvo, pornografiu a homosexuálne praktiky. 2358 hovorí, počet mužov a žien, ktorý prejavuje výrazne homosexuálne tendencie, nie je zanedbateľný. Treba ich prijímať s úctou, teda tých ľudí, nie ich hriechy. Treba ich prijímať s úctou, spoluúčasťou a jemným taktom. Treba sa vyhýbať čo je len náznaku nespravodlivej diskriminácie voči ním. Teda toto bolo z katechizmu katolíckej cirkvi. Cirkev vždy učila, že treba milovať hriešnika, ale nenávidieť jeho hriech. Hoci sme všetci hriešni, máme sa milovať Kristovou láskou, ale hriech treba odsúdiť, lebo hriech je zlo. V prípade homosexuálne naklonených ľudí katolícka cirkev jasne učí, že samotný sklon k homosexualite nie je hriechom, ale ak sa ľudia tomuto sklonu poddajú a praktizujú homosexuálne skutky, je to ťažkou zvrátenosťou, ťažkým hriechom a teda veľkým zlom. Je to podobné ako s človekom, ktorý napríklad má pokušenie vraždiť. To samotné pokušenie nie je ešte hriechom. Ale ak sa mu poddá a vraždí, tak je to veľké zlo. Neviem teda, čo by som mal k tomu viac vysvetľovať. Neviem, čo by na tom bolo nejasné. Taká je Božia pravda, tak hovorí Kristova cirkev, tak mi to hovorí aj môj rozum a svedomie. Ako Kristov kňaz, mojou úlohou je privádzať ľudí k večnej spáse, k večnému šťastiu. K tomu patrí aj povinnosť varovať ľudí pred tým, čo im môže spôsobiť večnú, nenapraviteľnú škodu. U proroka Ezechiela Pán hovorí, Syn človeka, teba som dal za strážcu Izraelovho domu. Keď počuješ slovo z mojich úst, varuj ich z mojej strany. Ak vtedy, keď poviem bezbožnému, bezbožník určite zomrieš, nebudeš hovoriť, aby si bezbožníka vystrihal pred jeho cestou, ten bezbožník zomrie pre svoju vinu, ale jeho krv budem požadovať z tvojej ruky. Ale ak si ho ty upozornil pred jeho cestou, aby sa z nej vrátil a nevrátil sa zo svojej cesty, on zomrie, no ty si zachránil dušu.
Nuž ako kňaz a strážca vás varuje, aby ste opustili cestu hriechu a boli spasení. Božie milosrdenstvo nemá hraníc. Ale kto nechce vstúpiť na večnosť bránou Kristovho milosrdenstva, ako to hovorí sestra Faustina, bude musieť vstúpiť bránou jeho spravodlivosti. Hriech človeka zotročuje. Každý, hovorí Kristus, kto pácha hriech, je otrok. Pri sledovaní debát o referende padali rôzne argumenty. Jedným z nich bol, aby sme sa nevracali dozadu vo vývoji. Áno, príklad v Amerike, keď riešili v ústave otroctvo. Správne. Ja hovorím správne. Nevracajme sa teda späť a nedávajme hriechu zákonné povolenie. Lebo je to uzákonenie otroctva. Hriech je otroctvo. Otrok nie je slobodný. Nie je slobodný pre Kristovu Božiu lásku, lebo je otrokom svojho hriechu. Ak už o tom hovorím, tak chcem povedať, že aj osočovanie je hriechom. Hovorím to vám, páni a panie, ktorí ste tak vehementne osočovali zástancov tradičnej rodiny tým, že ste ich alebo nás, alebo náš katolícky postoj označovali výrazmi ako hnus, vyvolávanie emócií voči skupine ľudí, zbytočná polarizácia, nenávisť v celej tej aktivite, za ktorú ste, akože my sme zodpovední, vnášanie nepravd a cez negatívnych emócií, uražanie učiteľov, ktorí sa úprimne snažia čomu si deti priučiť, nenaplnením práv gejov a lezieb, posilňovaním homofóbie touto kampaňou, že sa o nich nevyjadrujeme rešpektujúco. Naša spoločnosť si lieči svoje komplexy tým, že si tu vytvára skupinu, o ktorej vytvára zdanie ohrozenia. A to je nefér. Ďalej, že vytvárame demagógie a fámy a také hrozné veci o ľuďoch, ktorí nikomu nič nerobia, iba chcú žiť svoj život a chcú byť šťastní. Že vyvolávame strach. Že predstavitelia katolíckej cirkvi nanúcujú, čo si človek má myslieť. Neviem, jak sa to dá. Že stigmatizujeme ľudí, segregujeme, diskriminujeme, zastrašujeme. Mali by sme odvážniť debatu, takú nevášnivú debatu, jak bola v televízii, som nepamätám, kedy videl takú pokojnú debatu. Na to povedať hnus. Ďalej, že posudzujeme teda niekoho, kto čaká, kto iba čaká a trpí, ako to dopadne. Že sme nerešpektujúci, netolerantní, necivilizovaní. Atakujeme občanov, ktorí dodržiavajú zákony. Naša diskusia je plná nenávisti a šírenia strachu častokrát. A to vraj to musíme uznať. To sú tie všetky veci, ktoré som počul na adresu našu, na adresu tých, ktorí to referendum robili. Nech sa teda každý pozrie, keď si myslíte, že to je taká pravda, tak sa pozrite teraz na tie nasledujúce zábery, ktoré tu dám, trošku do rožka. A nech každý zváži sám, kde je hnus, kde vyvolávanie emócií voči ľuďom, kde je stigmatizovanie ľudí, kde je civilizácia, kde je atakovanie, kde je nenávisť, kde je osočovanie,
kde je dodržovanie zákonov, jednoducho. Zvážme, kde je láska a kde nie je. Pozrieme sa na feministky, lesbičky a im nakloneným a na ich lásku a rešpekt k iným. Tak. Tu napríklad je ich stretnutie 9. až 11. októbra 2000 v Parane. Útok týchto feministiek proti zástancom pro-life nechal 50 žien zranených, jedna skončila v nemocnici. Vidíte, s akou nenávisťou hádžu predmety do katolického kostola. Keďže sa nemohli dostať do kostolov pre zábrany, sprejovali miestne domy, biznisy a verejné priestranstva s antikatolickými sloganmi a vandalizovali školy, kde boli ubytovaní. Tento príklad však nie je žiaden ojedinelý incident. V ďalšom môžete vidieť aspoň trochu, ako feministky a lesbičky a im spriaznení pri svojich zhromaždeniach útočia na katolíkov brániacich kostoly pred znesvetením. Proste fakt. Fakt. Je hriechom fakt. Je to kriminalita. Povedať, čo sa stalo? Tu sú ukážky z ich stretnutí zase v rokoch 2012, 2013, 2014, to není ojedinelý incident. Pozerajte, ako statoční katolícki muži sa modlia ruženec celý čas. Svojimi telami bránia znesvetenie chrámov a jednoducho trpia. Čo sa im robí? Kristus je mučený vo svojom mystickom tele dnes. Ako to bolo povedané v našej televízii? O homoagende. Ako to bolo povedané? Oni nikoho nestrašia. Nikoho neotravujú. Nikoho neohrozujú. To všetko je iba zdanie v raj. Tí ľudia nikomu nič nerobia. Iba chcú žiť svoj život a chcú byť šťastní. Oni iba kdesi čakajú a trpia, ako to s ich právami dopadne. Tak sa vám to zdá? Toto odpoveda pravde, čo bolo povedané v televízii? Takto ich predstavovali takmer doslovne som hovoril. Takto ich predstavovali inteligentne a ctihodne vyzerajúce osoby v našej televízii. Vaša lož je odhalená. Je to lož. Len pozerajte, ako sa správajú lesby. Jasne. Ja hovorím, že každá jedna, ale veľká časť z toho, čo tu aj vidíme. Mimochodom, kde je v týchto prípadoch polícia? Hovorím o týchto lesbách, ktoré tu vidíme. Ktoré sú záznamy, ktoré sú fakty. Takže kde je to polícia? Kde? Prečo vôbec bolo treba dať v roku 2010 zábrany pred kostoly, kade feministky, lesby a im spriaznení mašírovali? Prečo? Ako si takým nervím. Prečo tá zúrivosť, nenávisť,
voči katolíckej cirkvi a tým, ktorí ju milujú. Len preto, že my, kresťania, a to nielen katolíci, ba i mnohí iní ľudia dobrej vole, vidíme veci tak, ako ich vidíme, len preto tá nenávisť voči nám, že máme svoj názor, svoj pohľad, svoje presvedčenie. Vari my nemáme právo vidieť veci tak, ako ich vidíme. Vari nemáme právo vyjadriť svoj pohľad na veci. Ak povieme svoj názor, že oddávanie sa homosexuálnym skutkom je zvrátenosť a hriech, to už nás musí prejednávať generálna prokuratúra? Ako zločincov? Len preto, že vyjadrujeme veci, ako ich vidíme a chceme ich demokraticky presadiť? Ak lesby doslova napľujú katolíkom do tváre, môžete to vidieť, sprejujú medzi nohami, tlčú ich len preto, že katolíci sú presvedčení, že homosexuálne skutky sú hriechom, to akože nikto zo zodpovedných nemá riešiť? Ale ak sa katolík ani nedotkne lesby, len povie, ako vec vidí, to už je zločin pre prokuratúru. Každý človek, teda aj členovia prokuratúry, budú, hovorím to ako Kristov kňaz, budú jedného dňa stáť pred súdnym tribunálom Ježiša Krista. Všetci tam budeme stať. Hovorím vám to ako 100% pravdu. A vy poviete si, odkiaľ mám tu 100% istotu. Pred tým súdnym trónom Ježiša Krista, tam to pochopíte. Vám to nemusím odpovedať. Takže vidíte určitú skutočnosť. Prekrúcači pravdy. Mohli by ste ukázať video, kde títo katolíci, tu opľúvaní a zneužívaní, sprejujú lesby a homosexuálov medzi nohy, kde im pľujú do tváre, píšu po ich tele tak, všetko, ako to tu všetko môžete vidieť. Pokrytci. Tak, pokrytci ste. Keď toto tvrdíte, tak ste pokrytci. Jeden z komentárov pod týmito videami je takýto, hovorí. Pýtam sa, napísané je tam, pýtam sa, aký retardovaný musí byť človek, ktorý napíše komentár, v ktorom sa nás pokúša presvedčiť, že títo muži sú na strane zla a tieto chore, takmer nahé panie sú príkladom pre túto spoločnosť. Ďalej sa pýtame, prečo polícia v ďalších rokoch zábrany okolo kostolov nedala i napriek tomu, že mala skúsenosť s tým, ako sa maširujúce správali. Kto chce tvrdiť, že toto všetko je iba agenda týchto zúrivých ľudí? Kto rozhodne a jasne odsúdi to, čo sa pri týchto stretnutiach napáchalo? Kto? Ktoré lesby alebo ktoré panie a páni, ktorí ich tak vehementne brania, to urobili? Akože katolíci majú menšie práva ako ostatní? Na katolíku sa môže pľuť beztrestne, byť po hlave? Takže kto toto odvolal? Kto sa postavil na stranu pravdy?
kto sa ospravedlnil za toto zlo. Tí, čo sú na diablovej strane, to samozrejme nemienia urobiť. Farizej, pokrytci, hadie plemeno. Ako to môžu urobiť? Odvráťte sa od hriechu, aby ste žili. Postavte sa, bratia a sestry, za pravdu, lebo Ježiš povedal, kto sa bude hanbiť za mňa a za moje slova pred týmto cudzoložným a hriešným pokolením, za toho sa bude hanbiť aj Syn človeka, keď príde v sláve svojho Otca so svätými anjelmi. Ešte vždy pochybujete, že jediná skutočná vojna v histórii je vojna proti Kristovej cirkvi? Ak veríme v Ježiša Krista, už sme naše referendum vyhrali, aj keď toto dopadne akokoľvek. Nech vás žehná a ja vás žehnám krížom nášho Pána Ježiša Krista, všetkých priateľov i nepriateľov, v mene Otca i Syna i Svätého Ducha. Amen.